vás. Vítame vás všetci a dneska sme tuto na klzisku. Tuto sme na klzisku, tento tat sa tu zdrbal. No neže klzisko, ale na kolene sme. Čo mám tu denci? A keď chcete, tak môžete dať odber jemu a jemu. A jemu dajte odber. A jasné, že aj mne. Aj mne treba odber. Michael Jackson. Ide tam Jonáš. A Jonáško tu je aj Som to aj ja mám vidieťko. A kde sú nohli? Ty vole. Dám kameru tomuto tu týpkovi, tak to je debil. Tu máš kameru a natáčaj. Mám studené ruky, druhýkrát si musím nasadať rukavice. Proste, ešte som nepovedal, že čo budeme robiť vo videi. Čo vidíte, budeme sa sklzať. Iba tuto pohľadne. Tuto ukážem všetko. Možno pôjdeme aj tam. Hello. Možno pôjdeme aj tam. Tam do za... Tam to je dobré. Ideme na siodlo. Na čo? Ne, teraz ne. A kedy budeš na skrinu? Doríci! No ukážem všetkých. Nemusíš iba. Poď to viac. Trávi vás. Hej, to je moje video, ty mi ho necháš. Musíme sa to cez... Keďže mám bodycamku, do budúcnosti si kúpim bodycamku. Ok, som sa zdrbal. Ja si budem šetriť už na GoPro. Ako mám na to peniaze, len ešte sa musím spýtať maminy, že či mi to dovolí použiť moje peniaze, aby som si kúpil moje veci na videá, aby som ich mal viac kvalitnejšie. Viete, potrebujem mať kvalitné videá, viete, viewery treba ešte náhľadiaky, to green screen budem potrebovať asi aj. Proste veľa vecí budeš potrebovať, Lowky. Nebudem počkaj, no green screenu ani nemusím robiť. Poviem kamošovi, nech mi vyedituje toto. Možno budám eurá, viete, taký biznis. Viete. Hej, a proste vyhrneme sa do videa. No a proste poďme do toho, ne? Prečo nie? A ešte chcem povedať, dajte like a odber, prosím. Aj like. No, aj mne dajte odber. Počujete, a jemu. Ale ty zabijak. Nie, to je moje video, nechránim ho. A Aňo, prosím, pomôže mi to. Naozaj, pomôže. Iris. Až nakoniec. Bomba. A teraz ideme POV. POV, počkajte. No dobre, ideme moje POV.
Toto je moje pivo. Čo ti dáva? Čo, kamo? Pozor. Jeden do mňa, dvaja do mňa narazili ako halo. To je trošku nenormálne. Kto to scrolluje TikToky? Kto scrolluje TikToky, Ja. Kto scrolluje TikToky, Môžeme copyrightoné. Drž hubu, idem ja ešte raz, idem POV. Ideme POV. Oliver, poďme na to. No, pridala skoro na to. Ježiš, to tu rovno narazil. Aj. Sú to ako dosť veľa ľudí. Aj tento čavek. Aj tak. No a toto bude asi koniec našho videa. Takže keď sa vám to video páčilo, nezabudnite hodiť like a odber. Možno pôjdeme na ďalšie video dozadu. Možno ešte pôjdeme. Tak, čus a nezabudnite dať like a odber.